Nazdar. V dnešnom videu ti chcem ukázať monitoring fotovoltiky. Je to také malé zariadenie, taká krabička, na ktorej som pracoval dosť dlhú dobu. Poviem ti koľko, poviem ti čo ma inšpirovalo a poviem ti ako to vlastne celé funguje a v prípade, že by si to chcel aj ty, tak ti dám vedieť, akým spôsobom to môžeš mať. No a v podstate sa hlavne jedná o to, že to monitoruje striedače značky Huawei, ale keď máš aj nejakú inú značku, tak není s tým problém, ja ti ukážem, akým spôsobom by si to vedel aj ty zaobstarať tak, aby to meralo vlastne všetky parametre tvojej fotovoltickej elektrárne tak, ako by si chcel. Takže poďme na to video. Ja ti teraz ukážem, čo ma vlastne najviac motivovalo. Je to presne toto, čo ti tu teraz ukazujem. Jedná sa o zariadenie značky Solar Station. Je to v podstate nejaká česká firma. Ten chalanisko, ktorý to vyrába, je strašne milý, ústretový. Dokonca ja som sa o nejaké veci pýtal, keď som potreboval poradiť. Hoci som mu tým nepriamo naznačil, že si vyrábam veľmi podobný produkt ako má on, ale bol neskutočne milý a poradil mi s tým, čo som potreboval v rámci nejakých možností samozrejme. Takže za to tomu fakt ďakujem a možno týmto mu aj trošku robím reklamu. Tieto produkty, čo tu má vlastne on, tak sú na veľmi špičkovej úrovni. Lenže pre mňa bola takou najväčšou, jak to nazvať, takým váhadlom to, že není to zrovna lacná záležitosť. V podstate najlacnejšie veci, ktoré tu majú, tak stoja nejakých 200 eur, hej. To, čo ja som chcel, tak stálo okolo 230 eur, alebo teda no takto nejak zhruba, hej. Tak som si povedal, že ty vole, akože neumreš, keď si to kúpiš, ale čo keby bolo iné riešenie? Tak som proste hutal, dúmal, trošku som sa popozeral na to, ako sa to vyrába, trošku som sa popozeral na to, čo to obsahuje. A zistil som, že vnútri tohto celého je jedna vec, ktorá sa volá ESP32. Ja vám ju aj ukážem. ESP32 je vlastne taký nejaký, ja neviem, nechcem tu trepať blbosti, mikroprocesor alebo niečo také, ktorý má tú schopnosť, že ho vieš naučiť presne to, čo by si chcel. Vyzerá to takto a je to zároveň spojené s e-ink displejom. E-ink displej má vynikajúcu schopnosť. Jeho schopnosťou je to, že ty keď na ňo niečo zapíšeš, tak to tam zostáva dovtedy, kým ďalší impuls nepremaže ten displej. Takže teoreticky to vydrží bez napájania strašne dlho. A toto je vlastne výhoda a hlavný taký benefit toho celého, že ty keď tam niečo dáš a použiješ k tomu obyčajnú malú baterku, a toto je konkrétne 2500 mAh, tak to dokážeš relatívne dlho napájať, pretože ty na to zobrazovanie energiu nevyužívaš, ale energiu využívaš len na prekresľovanie toho zobrazovania. Takže som si povedal, že ty vole, to je pecka, idem do toho. No a keď už som vedel, že teda potrebujem ESP32, že potrebujem tú batériu, hej, teraz som si povedal, dobre, teraz idem to nakodovať nejakým spôsobom. No a koduje sa to tak, že musíš ísť, môžeš aj inú aplikáciu používať, ale ja mám Arduino a keďže som vedel z kodovania úplné hovno, tak som urobil čo? No použil som ChatGPT. Takže od úplných prvopočiatkov celého toho kódovania som sa s tým trápil. V podstate mi to trvalo nejaké 3 mesiace, kým sa to dostalo do takého stavu, že to bolo relatívne funkčné.
Takto nejak vyzerá proste napísaný kód. Nebudem tu ďalej behať vyššie. V podstate celý tento kód, ako ho vidíš, som ja musel príkazmi zadať do ChatGPT a ChatGPT to postupne generoval. Ja som to vykresloval na ten displej a tak som vlastne zisťoval, čo funguje, čo je blbosť, neviem čo, miliónkrát som tu skoro rozhryzal stôl, 1000-krát som skoro zlomil monitor, ale podarilo sa. No a výsledkom toho celého bolo niečo takéto. To boli také začiatky, alebo skôr by som ešte povedal možno, že takto. Toto boli také úplné začiatky. Čiže mal som tu aktuálnu výrobu, dennú výrobu za mesiac a aktualizáciu. To bolo všetko, čo sa mi vtedy nejakým spôsobom podarilo. V podstate to funguje tak, vy sa napojíte na API server Huawei, ktorý dostáva informácie priamo z vášho striedača. Ten striedač tie informácie tam posiela, ale tam sa zobrazujú s nejakým 10-minútovým oneskorením. To znamená, že vy aj keď máte Fusion Solar aplikáciu v mobile, tak vy tam nevidíte aktuálnu výrobu alebo aktuálnu spotrebu, vy tam vidíte s nejakým tým oneskorením 10 minút. No a presne toto má na starosti API server, kde sa vám tieto údaje vlastne zhrňajú. No a ja som to urobil tak, podľa vzoru teda Solar Station, že sa mi to moje zariadenie napája na ten API server a vlastne tieto všetky veci preberá. Ale pozor, ešte aby som nepovedal blbosť. Ten Solar Station to má o mnoho lepšie vymyslené. Dobre, ja nechcem teraz hovoriť nejakú ich technológiu, pokiaľ aby ste si nemysleli, že oni fungujú takto primitívne, jak to mám ja. Hej, to nie. Oni to majú o mnoho lepšie urobené. Takže to funguje tak, že sa pripojí na ten API server, tam si to stiahne to, čo potrebuje, síce s tým 10-minútovým oneskorením, ale vám to vlastne zobrazí to, čo potrebujete vedieť. Vždy, keď si vlastne spomeniem, že potrebujem vedieť, koľko to vyrába a neviem čo, tak nepotrebujem vedieť aktuálne hodnoty. Dneska už som na tom tak, že fakt sa pozriem na ten displej možno 3-krát za deň, hej, a to väčšinou aj tak až večer, lebo vlastne chcem vedieť, koľko som za ten deň vyrobil, ušetril, spotreboval priamo, čo je vlastne najvýhodnejšie. Takže na to mi to úplne bohate stačí. Takže toto bol nejaký taký začiatok, tú krabičku katastrofa proste. Vyzeral to dosť zle, ale bol som taký na seba pyšný, že dobre, spravil som to. Takto môžete vidieť, že to vyzeralo vo vnútri toho. Čiže batéria zapojená, hej, tuto je Wi-Fi modul. Ja som sa strašne dlho zasieral s tou krabičkou, ktorú som si vlastne navrhoval v programe. Tinkercad sa to volá, tuším, takže to boli urputné veci, vlastne doľaďovať vždy nožičky, ja neviem čo, tuto tieto záražky, odrážky, stiahovať to, neviem, proste toto je ešte taká tá okrochkaná verzia. Ale podarilo sa a vo finále som to potom dal do takého štvorcovejšieho tvaru a tuto už to vyzeralo o čosi lepšie, ale furt to bolo ešte vlastne v tom takom gulatejšom tvare, ale už vidíte, že tu mám aj viac tých vecí, trošku som sa s tým vyhral. No a toto je taká posledná verzia, do ktorej som sa dostal. A tu už skutočne je vidno, že to má tých parametrov trošku viac. A čo sa mi nepodarilo ešte úplne akože doriešiť je batéria, pretože ja batériu fyzickú nemám. A keď som potreboval prístup na to, tak nezohnal som úplne ochotou niekoho na to, aby mi dal prístup do svojej elektrárne, čo chápem samozrejme, veď každý si to stráži a hlavne to nie je záležitosť za 5 korún a pokiaľ sa nepoznáme, tak úplne chápem, že ľudia sú nedôverčiví. Takže toto ešte budem musieť nejakým spôsobom doriešiť, ale tieto všetky ostatné veci, ktoré tu sú, tak sú veľmi spoľahlivé, funguje to a ja som s tým nadmieru spokojný. Mohli ste si všimnúť názov KMLS Station, teda áno, je to Solar Station, toto je veľmi podobné. Tieto písmenka sú začiatočné písmená
členov mojej rodiny, takže ja som si to tak personalizoval a station je univerzálne slovo, takže ale áno, inšpiroval som sa Solar Stationom, ja som to riešil aj na Facebooku a tam sa zo pár komentárov bolo takých, že čo kopírujem a proste pomaly, jak som si to mohol dovoliť. Ale robil som to vyše 3 mesiacov, robil som to 95% úplne sám, teda z ChatGPT, ale chápete, jak to myslím. A bolo to fakt pokus omyl, dlhé hodiny som tu strávil nad tým proste, takže to není, že CTRL. Ja som proste naozaj musel kúsať pomaly do stola, aby sa to dostalo do tejto podoby. Vo finále, keby som si to kúpil, tak by som to možno mal už za ten čas, čo som nad tým strávil, tak by som to mal možno aj 3-krát kúpené, keby som to rozratal na tie peniaze za pomer toho času. Dúfam, že sa vyjadrujem zrozumiteľne. Ale nevadí, no proste som to skúsil, dokázal som to, povedal som si, že musí to ísť aj inak, jak len kúpiť. A išlo to. Ešte jeden taký detail, ja som to rozoberal ešte s jedným chalaniskom, s Michalom, keď vidí toto video, ja mu ďakujem za to, že aj on mi trošku pomohol, dostal to do úplne tejto mriežkovanej podoby. Takže to bol len taký kozmetický ťuk z jeho strany a ďakujem mu, lebo naozaj tam každá takáto blbosť, čo chcete presnúť nejakú mriežku, neviem čo, aby sa vám to nerozhádzalo v tom kóde, tak to sú hodiny. Teda aspoň u mňa, lebo ja neviem proste kodovať. No a teraz ešte vám chcem ukázať, že akým spôsobom to prekresluje ten samotný displej, takže vyzerá to asi takto. Čiže veľmi jednoduché, ono to vlastne vyšle tie nové údaje do toho displeja, ono sa to pekne prekreslí na nové hodnoty a vypne sa napájanie. Tam jediná vec, ktorá žere tú baterku, je tá Wi-Fi, kedy sa to vlastne pripojí na ten server, stiahne to potrebné údaje a prekreslí to displej a znova sa dá do takého spiaceho režimu, kedy to má vlastne extrémne malú spotrebu energie. Čo sa týka samotnej baterky, tak tá vydrží zhruba ten mesiac na to jedno nabitie. A veľmi ale záleží od toho, že jak si to nastavíte. Ja som tam urobil takéto základné, že zapneš to prvýkrát a vlastne si tam nastavíš, že k akej Wi-Fi sa chceš pripojiť, meno, heslo, potom tam máš API údaje, meno, heslo a potom si tam vlastne nastavíš, že v akom intervale chceš, aby sa ti to prekreslovalo. No ja som si tam dal 10 minút, je tam na výber 5 alebo 10 minút, takže ja to mám na 10 minútach a mne to vydrží zhruba ten mesiac bez toho nabíjania. No a potom tam je ešte taká funkcia, že keď sa ti to odpojí od Wi-Fi a prekročí to interval 5 pokusov, tak sa to vlastne resetne do výrobných nastavení. Ďalej som tam nastavil fixne od 10. večer, myslím do 6. rána to spí, takže vôbec to neprekresluje. A to je tuším všetko. Potom tam je vlastne ešte zimný letný čas, kedy sa tam tá hodinka odratáva a priratáva. No to je všetko, čo vlastne to dokáže. Tak ja si hovorím, že áno, mohol som si to kúpiť a mal by som kopu nervov ušetrených, ale niekedy aj takéto veci robia človeku radosť. Čo to celé stojí? V podstate ten displej som kupoval cez AliExpress a stál nejakých 45, tuším, okolo 45 eur a baterka stojí nejakých 7 eur. Takže teoreticky do 50 eur to máte takto. Plus som si vlastne vytlačil tú krabičku k tomu. To ale nerátam, lebo tamto je naozaj na centy náklad. No a takže teoreticky v podstate ja mám celý ten výrobok za nejakých, no úplne to priťahnem za vlasy do 60 eur, hej. Takže furt som na tom ešte dobre oproti tým 200 niečo. Keď sa ti to ľúbi a páčilo sa ti aj toto video, tak by som bol strašne rád, keby si mi tam dal komentár
a možno nejaké poznámky, možno vy keď niečo robíte, tak kľudne mi napíšte o tom, že či ste aj vy niečo také skúšali a či sa vám to podarilo, alebo to serete úplne hocičo. Ďakujem za každý like, ďakujem za odber, pokiaľ ste mi nedali, prosím, dajte mi odber, lebo tento kanál stále rastie a čím viac odberateľov tu bude, tak tým ja môžem potom lepšie videá robiť a budem viac motivovaný a bude ma to viac poháňať dopredu. Takže ďakujem za každé jedno pozretie, za každý jeden dobrý názor a majte sa pekne pri ďalšom videu. Čaute.